Zdravím, moje meno je Škoňská, vítam pri ďalšom dieli z LEGO Jurského sveta. No a ako môžete vidieť, tak sme začali trochu v napínavej akcii a áno, to sa mi to vypadlo, takže niečo sme vynechali, ale naozaj iba kúštili, no ja vám poviem, čo sa stalo, vlastne sme použili tohto malinkého, aby vlastne sme sa dostali do tej klietky, kde sme boli minule, tam sme vlastne otvorili tú bránu a hneď prišla táto ukážka, v tej ukážke sme nechali nejakých 5 sekúnd, takže nič sme neurobilo. Iba klasicky sme hodili a také tie normálne veci. No a vlastne oni ešte neprišli, to teraz sme na tom hlavnom. Tak ideme na to, no. Dobre. Takže, tam nie. Čiže tam naozaj, asi naozaj nie. A tam by sme to teoreticky, ty si tam mohla dohodiť, až takého túhu nemohla. Veď ona stojí aj poza hento, tak potom vlastne prečo čupíš? Čo má, to není meso. Tak jasné, poď sa do toho, opri sa do toho. Dobre, a my teraz rýchlo preklzneme. Výborne. No, a teraz čo? A teraz, what's so go? Na to potrebujem malinkýho. Tak malinký, skáka nemôžeme, že by mi to preskočilo, ale to asi nemôžeme. Okej. Okay. Takže, on akože sa približuje k nám, čo teda dobre vôbec není. To je ako naozaj veľmi, veľmi zlé. No, a jasné, on tam dá, začne, jasné. No a teraz sa musíme prepnúť, no a hoď to do toho a čo sa stane? Jasné. To si som mi srandu, aj to varené. No dobre, oni. A jasné, hoď sa do toho, mňami. Tak dobre. Co teraz? Dobre, ty ide sem, očko, a jasné, prelozíme tam. Dobre, ten je preč, takže sú vyriadení, dobre, ale... A my môžeme ísť aj to takto, alebo tam bude ten Velociraptor. Tam ten Velociraptor. Takže ja som niečo popabrala, takže ja som tam ešte zostať. Takže rýchlo, kým to ešte nedoje, neviem, asi obmedzený nejaký interval nemáme. Ale tak, keby náhodou sa musíme rýchlo švihnúť, aby to nedojedlo, neviem, koľko tam to ešte má. Takže radšej šupity dupity. No a my sme teraz prešli do ďalšej priečky. A sme tu. To ako je dobré a teraz vlastne tam dáme nejaké kostičky a môže jesť. No a najed sa na pasa. Tak áno, vidíš to správne. A ešte by sme to už mohli možno aj dohrať. Už fakt sme na konci filma. Neviem, ja moc neviem zo slovenčinu, to je hrúza. No, očko a pop, x, pop, lup. Tak po na to. Ideme. Tak, prenesieme sa tam. Teraz mi trochu zavibroval ten ovládač, neviem prečo. Aj jeden sa už schopil rozumu. Ja si to dojedol. No poď. Tak potlač mu to tam, potlač. Ty približuje kámo. Čo urobiť? Nemám. Dobre, ideme sem. Padá to, že budeme potrebovať túto slečnú pani a nech to ona do toho hodí. Tak výborne. A no, to potrebujem toto. To je dosť teda blbé, ale akože... Prepáč. Tak, správ si toto. Ja sa musím si to sama postaví a chalanie vôbec nepomôže. Ale však tomto nepomôže, pretože musí tam vyskočiť ona to otvorí. Jo, výborne. No, teď sa prepni. Fúha, to musí byť dobré, ak sa zima. No, ale ako, mohli by ste sa trochu... Dobre, tak ja to musím robiť rýchlejšie, lebo mi tam fakt tam musí byť zima v tej laničke, som nezdá, ale taká...
Tak, stávaj, stávaj, stávaj ako život, stávaj ako život, stávaj ako život, výborne. No čo to? No čo to? Mrzka! Fúha. Tu by som si teda dal. A nehovorte, že tí raptori budú takí blbí, že na to skočia. Oni na to fakt skočia. Ne. Oni na to fakt skočili. No dobre, oni. Dobre, a my teraz ideme doma. Teda. Fúha. Toho sme trochu naštvali. Trochu mierne. No ale teraz musíme ísť ultra potichu a ultra opatrne. Tu radšej poďte až takýmto. Tak poď. Poď. Ou. Bacha, ani sa nehyb. No, hýbe sa teda dostatočne, ale tak poď. Poď. Pohodička. A hneď to na nás vykukne. Teraz pripravte sa na to, nie? Strašne zlako. Á, je tu on. Jo, je tu on, takže postavujeme to. Stavaj. No, stavaj. Tak. A. Boing. Tak ten dostal. Fúha, ten dostal, no. Jak ho to opalujú. Run, Forrest, run. Utíkej, Forrest, utíkej. Smilík. Checkpoint. Dobre, máme tu checkpoint, takže to savneme. Tak, checkpoint. Tak, výborne. Som to savelo. What do you gonna... Neviem. Treba, že toto skoby sa dalo určite rozbiť. Jop, dobre, my super. Aha, dobre, to sme získali iba toto. No, to mám teraz je tak na... Viete k čomu? Toto tu rozkopeme. Tak aj tie počítače, aj všetko toto za tie drahé peniaze. My za to dostaneme, teda ako riadne sme za to našporili. Či to, že tu je popadané, júj, peniaze. To dá? Jasne, že sa dá, všetko sa dá rozkopať. Len sa musí viacej chtieť. Chcieť samozrejme. Už som sa asi vymavil maximum, čo sa dalo. Nie, tento počítač. No, dobre, kažeme na to a ideme na to. Takže, čo tu? Tu, nič. Čo? Nie. Tu nie. Á, tu. Super, tu. Nie. Tak tým. Pecku, niekam. Tam. Chyby to. Toto, to už je. Tak a predpokladám, že to sem dostávame. Jo, super. Dobre mi. Presne na kostičku. Tak a teraz to vlastne posunieme a... Ten malý to zvládne, ako tá ruka mu vôbec nemusí spomôcť. OK, pohoda. Tak. No, áno, on sa raduje. Budeš si môcť pozrieť maily a nabiť mobil. Viem, tá radosť je veľmi, veľmi, veľmi superová, keď si môžeš nabiť mobil také kravinky, ale teraz momentálne si ju asi nenabiješ, jasno, lebo ona povedala, že vlastne má nejaký počítačový hacker, čo to... Ok, nemám na to čas, poď. Tak poď. A sadni. A čukaj. What? Čo? Jasné. Co sme dali? Čo tam s nečím hral, len kývajú. Jejde. Dáky dinosaurus. Tak, poď pomalinky. A zase, tak klikneme.
Ahoj, no, ahoj. Ešte furt po jedným utekáš. Nevieš byť jedného dinosaura. My sme jen taký rozflákali ľahko. Chceš tam pazúr zase? Tak poď, tak poď. Poď, rýchlo to nahekuj. Makaj, makaj, makaj. Iba klikni na to. Á, tak asi to dneska nedohrám, som myslel, že to už dáme. Juž, chudáčku, tu je to trošičku zima, čo? To je trochu blbé, keď doma budete musieť. Myslím, že mi tam čakať, no, nevadí. No, ako vadí, ale... Oh. Tam to ono to tak vyššiu pomôže. Pretože to bude musieť spraviť junior. Aha, tam bol checkpoint, tam sa nemohol skončiť vlastne. Ide to na tom blbom rozdelení proste, budeme to musieť ukončiť, no a ja si to budem potom musieť nahrať. To nevadí, predsa. Aha, tam musím ešte nájsť toto. Všetko také ťažké. Určite na nás niečo vyskočí, budete ten jumpscare, ja budem kličať. Tak, výborne. Run forest. Tak, výborne. Dobre, už elektrika. Som tam klope a malinký to všetko v pohode zvládá. O. Počítač. On to bieží. Fakt to. Hore, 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 makaj. Makaj, idem. Tak. Takže najskôr išlo... Oha, tu máme takto! Išlo takto, potom išlo táto, potom išlo... Počkaj. Táto a potom išlo táto. No ne, to nestíham. No, je mi ne. Tá. Aha! Ne! Ne. Aha. Výborne. Takže tak. Tak. A tak. Ano. Poď. Jeminku. Akože to išlo. Potom išlo táto. Tak teraz si z toho nič nepamätám. Ne, ty kokos! To si pamätám. Tak. Jo, je to tam. Dobre mi. Jo. Pozor. Tak nič. Dobre, čo teraz? Jako už by sme to mohli možno aj ukončiť. No a už to aj musíme ukončiť. Mám nejaký rýchly checkpoint. Musíme to už aj ukončiť, pretože už nám na to aj nejak čas bliká. Takže dúfam, že sa vám tento diel z Justkého sveta páčil. Ak áno, tak budem rád za každý like. Ešte tu rýchlo niečo prekutráme. Môžete dať odber, môžete si na to vyjadriť nejakým dobrým komentám. A budeme sa na vás tešiť. Opäť zase v ďalších dieloch. Takže čau.